Do tohto ročníka festivalu bolo prihlásených 109 filmov z 35 krajín a 5 svetadielov, z ktorých porota vybrala do súťaže 29 filmov. V rámci festivalu sa môžete tešiť aj na semináre, výstavy, prehliadku detských krojov a chýbať nebude ani tradičná kysucká kuchyňa. Festival Etnofilm Čadca 2024 bol podporený z finančných prostriedkov z audiovizuálneho fondu.